Takže čaute. To som ja, Bič. Dneska Krex dostal sluchátka s mikrofónom, takže dneska ešte možno. A zajtra bude multiplayer z nejakého serveru. Ešte neviem z akého. Pravdepodobne z Netfireu, takže menšia reklama. A čo som ešte chcel? Hej, máme mapu na náš server, takže bude aj server Example-Craft. Som rozbil sneh, takže to si nevšimajte. Ešte videa budú vychádzať niekedy častejšie a niekedy neskôršie. Matis teraz má problémy s YouTubekom a s videami, pretože mu ich nejde uploadovať, lebo mu nechce zobrať 30 minútové videá. 20 dokonca, mi ešte hovorí. Takže mňa nejak boli hrdlo. Takže ešte Krex mi práve píše na Skype, že či idem volať. Takže toto je len o tom, že rozbiehame server normálne a budú z tohto pane Bože, z Netfireu multiplayerové videa s ním. Potom ešte príjmeme niekoho, kto vie s pluginami na server. Proste plugin master, ktorý nám tam nahodí nejaké pluginy. No proste viete. Lebo ja sa do toho moc nevyznám. A ešte niekoho nového do štúdia, pretože s Craigom nejak netočíme, Matis točí svoje a Crocs a ja to je málo, bo chceli by sme natočiť ešte Superho style. Len dvaja, no neviem, chcel by som skôr traja. Takže, alebo nejakú mapu proste. Skyblock alebo niečo, lebo s Craigom nám to veľmi nevyšlo. Počkaj, ja som vyšiel z môjho kresla. Takže tak, potom vidíte, mám tu krásne štúdíko. No, a to bude všetko. Ešte dneska to hodím na YouTube, takže čaute. Nie, ešte dneska natočíme s Krexom niečo. Čaute. Čaute.